Ahojte, nachádzame sa v Šťavnických vrchoch a ideme sa pozrieť na otužileckú akciu za jaštericami zo Šťavnice, tak poďte so mnou. Teich Klinger sa nachádza v Banskej Štiavnici. Prídete, tu zaparkujete, tady to prejdete, tu sa prezlečiete a tu zamrznete. Počasie kamere dnes neprialo, ale sľubujem, že je tu krásne. Tu sú nejaké dôkazy. Nachádzame sa na Teichu Klinger s dvomi jaštericami. S Veronikou a Natálkou. Ahojte, babi. Ahoj. Ahoj. Dnes ale do vody nepôjdeme iba my tri, pretože sa tu nachádzame na otužileckej akcii. Veronika, vieš nám o tom povedať viac? Je to akcia Čarovný Klinger. Je to už 9. ročník tejto akcie, kedy k nám prídu otužilci z celého Slovenska. Koľko nás tu dneska bude? Nepamätám si úplne presné číslo, ale okolo 250 určite. Aj chlapci hasiči pridali ruku k dielu. Ako ste sa dostali k otužovaniu? No, mňa k otužovaniu priviedla paradoxne moja dcéra. Keď mala 7 rokov, tak ju otec oslovil, že poďme otužovať. A ona je taká, že tak poďme do toho. Čiže tatino vás inšpiroval, potom si sa pridala ty a s tebou to bolo ako? No, ja som 2 roky podávala uterák, nalievala čaj a takú asistenciu som robila a v podstate po 2 rokoch na prelome februára, marca to prišlo a ma to zlomilo. Bolo také krásne slnečné počasie, tá voda tak lákala, ono to bolo také spontánne. Ja osobne inak nemám rada studenú vodu, ja si nedám studenú sprchu. Ten Teich alebo studená voda, keď sa do nej ponorím, tak zo mňa vyplaví všetku nervozitu a všetok stres a hnev. A hnev, možno preto sa rada chodím otužovať. Teraz je čas na malú otužileckú anketu. Mám rada tieto stretnutia. Najskôr som chodila s kamarátkou individuálne. Potom sme sa pridali k tým našim košickým tuleňom a veľmi sa teším na tie naše spoločné stretnutia, pretože je to naozaj taká komunita, rovnaká krvná skupina, spoločne také zmiešanie, energia, radosť, proste zabavíme sa a všetko, čo k tomu patrí proste. Tak cítiš aj nejakú životnú zmenu, ako si začala otužovať? Cítim, hlavne keď sa stane, že občas prekladnem, tak ten priebeh je o mnoho rýchlejší, jak keď to bolo predtým. No mne tá voda proste robí radosť. Takže robím to rada. Proste musí to človek chcieť a mať rád. Otužovanie nie je v nejakom predvádzaní sa. Exhibicionizm, to je hlúposť, hej, to nie je otužovanie. Otužovanie o udržiavanie si istej kondície. Nebojte sa, otužovanie nie je bežne takáto tlačenica. Ale toto je super zážitok. Teraz je už rada aj na mňa. Klingerka je nádherné miesto. A táto akcia nám ukazuje, že otužovanie je pre ľudí všetkých druhov, tvarov, veľkostí aj vekov. A čo som to ešte chcela dodať? Tak takto to vyzerá na Čarovnom Klingeri. Aha, toto. Tak hýbaj na Klingerku.